RTV sa zmení na star a Ľuboš Machaj skončí na pozícii riaditeľa hneď, ako bude zákon účinný. Vláda predstavila návrh, ktorý má zmeniť fungovanie verejnoprávneho rozhlasu a televízie. Ponovom má mať na médium väčšiu moc práve vláda Roberta Fica. Je streda, 13. marca, meniny má vlastimil. Bude oblačno až zamračené, pripravte sa aj na lokálne prehánky. 9 až 15 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. V dennom podcaste deníka Sme s Janou Maťkovou. A chcem vás upozorniť na jednu novinku. Podcasty Sme sa rozširujú o nový podcast Rutina. Týma Krausová z magazínu Closer v ňom bude každú stredu rozoberať rôzne trendy týkajúce sa krásy a dávať návody, ako sa starať o telo, vlasy či nechty. Viac vám prezradí samotná Tímea. Skinker zázraky, skratkovité riešenia, domáce receptúry a mýty, ktoré len šíria strach. Aj takto sa dá opísať svet sociálnych sietí, v ktorom prekvitá biznis krásou, no popri všetkom peknom a voňavom v ňom viralitu dosahujú aj nebezpečné trendy. Som Tímea Krausová a tiež som kedysi beauty trendom prepadávala. Teraz chcem, aby ľudia dokázali rozoznať marketing od vedy a rozumeli tomu, čo si kupujú preto tvorím podcast Rutina, beauty podcast magazínu Closer zo skupiny SME, v ktorom budem s kožnými lekárkami, odborníkmi na výživu, či s ľuďmi z prostredí nechtových, vlasových a kozmetických salónov kriticky rozoberať trendy produkty či estetické zákroky. Nájdeš nás na webe closer.sme.sk a na všetkých podcastových aplikáciách. Nezabudnite si podcast Rutina vypočuť a začať ho odoberať vo vašej podcastovej aplikácii. Veríme, že sa vám bude páčiť. Viete, ako znie rýchlosť svetla? Dobrý, som tu na inštaláciu optiky. Aktivujte si optický internet s rýchlosťou svetla teraz s bezplatnou inštaláciou. A keď si ho spojíte s paušálom plus do ponuky LAV, získate zľavu 5 eur mesačne. Orange. A teraz už krátky prehľad správ. Protivládne protesty organizované opozíciou budú po prestávke opäť pokračovať. PS a SAS zvolávajú protest na piatok na Bratislavskom námestí Slobody. Začne sa o 18. hodine. Strany vládu kritizujú za to, že sa najnovšie snaží ovládnuť RTVS. Väzba pre advokáta Mareka Paru ešte v roku 2022 bola protiprávna. Na základe stiažnosti Paru to konštatoval ústavný súd. Podľa rozhodnutia súdu došlo k porušeniu Parovho základného práva na osobnú slobodu a práva na slobodu a bezpečnosť. Vyšetrovateľ obvinil ženu, ktorá sa minulý pondelok cez plot dostala na dvor domu prezidentky Zuzany Čaputovej. 25-ročná žena z okresu Pezinok je obvinená z trestného činu porušovania domovej slobody, informovala polícia na sociálnej sieti. Jednotňová diálničná známka zatiaľ nebude. Jej zavedenie odložili. K dispozícii by mala byť v druhej polovici roka. Donald Trump počas svojho pôsobenia vo funkcii amerického prezidenta povedal, že nacistický vodca Adolf Hitler urobil aj isté dobré veci a opakovane sa pochválne vyjadroval o ruskom prezidentovi Vladimírovi Putinovi. Uviedol to bývalý šéf kancelárie Bieleho domu John F. Kelly v rozhovore pre CNN. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. Ale z toho, čo hovoríte, potom sa stráca význam verejnoprávnej televízie. Tým ja ani nechcem verejnoprávnu, ja domínate. chcem štátnu televíziu. Z malo ísť o rozdelenie. Finálny návrh však hovorí o zmene mena, výmene riaditeľa aj kontrolného úradu. Treba si ale na rovinu povedať, že RTV si už dlhšiu dobu neplní svoju verejnoprávnu funkciu. Nie je nestranou inštitúciou, ktorá prináša divákom a poslucháčom objektívne a vyvážené informácie. Z RTVS má byť star, slovenská televízia a rozhlas. A podľa predstavy ministerstva kultúry má médium viac podliehať vládnej moci. Chodíme teraz intenzívne po Slovensku a priznám sa, že dostávam od ľudí dobre po že čo to preboha už neurobíme poriadok z RTVS, lebo sa to nedá pozerať. Kabinet Roberta Fica tak plní to, k čomu sa otvorene hlásil už mesiace a argumentuje tým, že zmeny vo verejnoprávnom médiu zabezpečia väčšiu vyváženosť a objektivitu. Mediálni odborníci aj opozícia za krokmi vlády naopak vidia mocenské ovládnutie televízie a rozhlasu. Považujem za alarmujúce, že RTVS má takmer nulovú vlastnú slovenskú tvorbu, ale na predražené licencované zahraničné programy vedenie peniaze vždy nájde. Súčasnému šéfovi RTVS situácia pripomína časy komunizmu. To ako keby vznikal, ja som zažil za komunizmu e, takých cenzorov a do istej miery mi to tak trochu pripomína, že by to mohlo byť niečo také, že majú tak neobmedzené právomoci, že môžu v podstate bez akéhokoľvek... Viac sa o RTVS a o evidentnej snahe vlády ovládnuť ju budem rozprávať s Beatou Balogovou, šéf-redaktorkou Deníka Sme. Bea, bude s ponovom štátne médium, ako teda to aj opozícia teraz na to poukazuje slúžkou vlády Roberta Fica? My sme vedeli, že, že sa ňou stane ešte dávno pred voľbami. Robert Fico aj počas svojich predchádzajúcich vlád sa snažil ovládnuť verejnoprávnu televíziu. Aby sme boli k nemu spravodliví, nie len on, Vladimír Mečiar už vlastne na začiatku svojho vládnutia urobil zásahy. On vlastne odvolal aj prvého ponovembrového generálneho riaditeľa aj počas noci dlhých nožov. To bol ten akt pomsty voči opozícii. Vtedy na to doplatil aj riaditeľ rozhlasu. Takže naozaj Politici s autokratickými tendenciami nedokážu odolať tomu, aby nejakým spôsobom siahali na verejnoprávnu televíziu. A spomeňme si len na to, že Andrej Danko už aj počas minulej vlády Roberta Fica blúznil o tom, že... že tento národ potrebuje štátnu televíziu. Čiže konkrétnejšie Andrej Danko potrebuje štátnu televíziu. RTVS bola pre novú vládu už dlhšie takým akýmsi trňom v pete. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová sa stiažovala, že do politických diskusí nie sú pozývaní politici s inými názormi a že sa RTVS už veľmi neliší od komerčných televízií. Robert Fico zároveň dokonca nedávno povedal, že sa mu nepáči, že dostáva od RTVS kritické otázky od novinárov RTVS. RTVS, prečo je pre nich dôležité ovládnuť verejnoprávne médium? Na túto otázku odpoviem dvoma spôsobmi. Moja prvá reakcia je, že Robert Fico chce ovládnuť RTVS, pretože mnohí, mnohí jeho voliči nechodia na Facebook, aby tam sledovali jeho novú platformu. Práve preto, že Fico sa už presťahoval na Facebook, tam si vytvoril svoju oficiálnu stránku a tam prebieha väčšina komunikácie strany Smer. A musíme podotknúť, že prebieha bez kritických otázok novinárov. RTVS má veľmi špecifickú pozíciu, lebo, lebo verejnoprávna televízia a stále oslovuje aj takú čitateľskú generáciu, ktorú okrem printových publikácií, ktoré sú naozaj na ústupe, nikto iný neoslovuje. Hovoríme o, o ľuďoch, ktorí žijú na dedinách, staršia generácia, sú to ľudia, ktorí nesledujú a nečítajú noviny, ale večer si predsa len pustia tie správy, lebo tradične sú na to zvyknutí. A týchto voličov naozaj si chcú podmaniť autokrati, stačí sa pozrieť na vývoj v Maďarsku. To bola prvá z inštitúcií, ktoré si Orbán podmanil. Urobil to naozaj exemplárnym spôsobom a viac menej nekompromisne zasiahol do toho, akým spôsobom táto televízia funguje. A myslím, že, že aj keď Robert Fico nehovorí po maďarsky, ale určite tento model si dáva ako zapríklad, pretože tu výlučne sa objavujú politici vládnucej strany, um, diskutujú veľmi často medzi sebou, nedostávajú žiadne kritické otázky. Čiže novinár je zredukovaný na, na taký stojan, mikrofón a robí presne to, o čom Robert Ficoč často hovorí, že to má byť novinárstvo. A druhá časť odpovede je, že toto je inštitúcia, ktorú aj z pozície vlády vedia najľahšie ovládnuť lebo to robili aj, aj v minulosti. Oveľa ťažšie by sa mu ovládlo, alebo, alebo, ten boj by bol oveľa konfliktnejší, ak by mal neviem, sa snažiť ovládnuť nejaké privátne médium. Ale tým, že politici aj keď to nehovoria, tak vždy tradične hľadia na to RTV ako na svoje stranické médium. A teraz Fico len legalizuje to, čo si stále myslel, odkedy je v politike a ako vlastne to RTV vnímali. Dokonca aj niektorí politici, ktorí, ktorých sme označovali ako demokratov. V návrhu je aj zmena štruktúry kontrolného orgánu a menovanie riaditeľa. Aktuálny šéf RTV Ľuboš Machaj by prijatím zákona i hneď skončil a nového riaditeľa by menoval nie parlament, ako k tomu bolo doteraz, to ale sedemčlenná rada zložená s nominantov vlády a parlamentu. Čo to znamená pre verejnoprávne médium, ktoré aj podľa zákona by malo byť nezávislé? Že vlastne do jeho štruktúr bude zasahovať nominant alebo teda nominanti priamo z ministerstva. Zákon má podľa mňa jediný cieľ. Zmocniť sa nezávislého verejnoprávneho média a podriadiť ho vládnej moci. Bude to znamenať seba cenzúru na všetkých úrovniach? Bude to znamenať presne to, že vláda bude schopná bez akýkoľvek bariér presadzovať typ spravodajstva, ktoré im vyhovuje. A naozaj netvárme sa, že ide o čokoľvek iné, než, než spravodajstvo, obladnutie spravodajstva. Aj keď viem si predstaviť, že, že rôzni ľudia nabalení na, na SNS alebo Smer budú tiež benefitovať z toho, ak, ak štáda a táto vládna koalícia bude ovládať RTV, lebo môžu získať aj lukratívne zmluvy. Predsa len štát bude odsúhlasovať pre RTVS balíček, na základe dohody so štátom, zmluvy so štátom, čo je tiež návrat k takej akože veľmi autokratickej forme väzby štátu a, a RTVS. A v rámci tých peňazí určite budú mať pocit, že si môžu odkrojiť niečo pre svoje projekty, ktoré budú ládiť, aby rezonovali s vkusom tej vládnej koalície. Čiže to, čo navrhuje Martina Šimkovičová, je vlastne svojím spôsobom desivé. Lebo, lebo jednak stojí v protiklade s tým, čo, čo je medzinárodná prax a jednak úplne nehanebným a otvoreným spôsobom hovorí, že, že spolitizuje sa verejnoprávna televízia. A tie odôvodnenia samozrejme sú ušité pre voličov smeru, lebo, lebo tvrdia, že veď teraz je RTV spolitizovaná, veď verejnoprávna televízia nemá byť kritická, nemá sa určitým spôsobom prejavovať, čo je úplný omyl. To je nepochopenie verejnoprávnosti. Verejnoprávna televízia má byť takisto súčasť tej verejnej kontroly vládnej moci. Práve verejnoprávna televízia má byť schopná dávať hlas aj marginalizovaným skupinám, ale práve svojim dosahom, veď ona má dávať priestor aj kritike vlády, ak, ak tá kritika je opodstatnená. Ona má byť výkladnou skríňou kvality žurnalistiky. Má robiť investigatívne formáty a jednoducho to sa nemôže posudzovať tým, že ako úctivo sa správa k vládnym predstaviteľom, lebo ten model, ktorý predstavuje táto vláda, je vlastne rekonštrukcia komunistického modelu bez toho, aby sme to nazývali komunistický model. A výsledok bude veľmi podobný. Čiže ako keby simulovaním demokratických procesov a, a demokratickej terminológie dosiahnu v rámci toho vysielania veľmi podobný výsledok, ako dosiahli komunisti. V súčasnom nastavení RTVS sa riaditeľ nedá len tak ľahko odvolať, musia tam byť pádne dôvody a samotný proces je náročný, musí ísť cez parlament. Návrh ministerstva však odvolávanie riaditeľov v budúcnosti uľahčuje. Bude na to stačiť len rozhodnutie tej spomínanej sedemčlennej rady, ktorá volí šéfa nového verejnoprávneho média. Čiže ak sa vláde nebudú pozdávať kroky nového riaditeľa, tak si ho veľmi ľahko raz, dva vymení za niekoho servilnejšieho? Je to presne tak. A opäť ani to nie je niečo, čo vybočuje z tradície. Ja som už spomínala odvolávanie generálnych riaditeľov televízie. Naozaj stačí si pripomenúť, že do 2010 sme tu mali 20 riaditeľov verejnoprávnej televízie a potom ešte pribudli ďalší, keď je, keď je vznikla RTVS a myslím si, že, že týmto, touto zmenou sa len umocňuje aj ten odkaz pre tých potenciálnych riaditeľov, že vlastne ak príjmete tento job, túto výzvu, tak buďte pripravení naplňať požiadavky alebo predstavy vlády. A viem si predstaviť, že akýkoľvek riaditeľ, ktorý sa dostane na túto pozíciu, tak bude aj pod enormným finančným tlakom. Práve preto, že to financovanie RTVS je zmenené, to je tiež spôsob tlaku na, na riaditeľa, aj keby mu presne nepredpisovali, že, že čo má tá televízia vysielať aj keď musím dodať, že vznikom programovej rady tu vidíme aj takúto snahu tak tými finančnými tlakmi oni vedia veľmi, veľmi vhodne usmerňovať tú televíziu. A, a naozaj je to tak, že mnohí uh, novinári, ktorí uh, prežili aj predchádzajúce manažmenty televízie, naozaj budú vystavení aj takej morálnej otázke, ktorá rozhoduje o tom, že či sú ešte novinári alebo, alebo budú propagandisti. A, a, a ak môžem teda ešte k tej programovej rade, že som si istá, že táto inšpirácia prichádza od Orbána, a naozaj tam už centralizovane sa vyrába obsah pre verejnoprávnu, alebo skôr už hovorme o štátnej televízii, a, a aj tlačová agentúra štátna zadarmo poskytuje svoj, svoje produkty. A tým pádom... Televízia si vie to financovanie vylepšiť tým, že preberá najmä to spravodajstvo. A tento celý autokratický mechanizmus naozaj nepotrebuje veľa novinárov. Čiže toto je systém, ktorý môže vlastne na nejakom bode fungovať len s pár novinármi, ktorí sú viditeľní, ktorí sú ochotní, lebo sú tie peniaze, za, ktorý, za ktoré niekto je ochotný sa postaviť do služieb autokrata tak oni vlastne opakujú naozaj spravodajstvo, ktoré je centrálne usmerňované. A tieto programové rady majú naozaj za úlohu raz za týždeň si sadnúť a povedať, že toto sú témy, ktoré majú, povedzme, povedia, že verejnoprávnu dôležitosť, ale rozumej dôležitosť pre túto vládu. Dokonca naozaj v Maďarsku to funguje aj na úrovni výrazov niektorých, ktoré potrebujú dostať do podvedomia um, mier na Ukrajine alebo vojnové sankcie, ako vlastne nazývajú niektoré rozhodnutia, rozhodnutia Bruselu. Čiže aj preto to ma to celé naplňa obavami tento proces. Nemá ale zodpovednosť za kondíciu RTV, z vakej je dnes aj bývalá koalícia a to tým, že na Margo návrhu SAS sa zrušili koncesionárske poplatky. Samozrejme, že má. Už, už v tom čase sa, sa mnohí ozývali, aj keď nebolo ešte úplne jasné, že, že ako môže vyzerať ten negatívny dopad, ale bolo jasné, že, že to bol nedomyslený ad hoc zásah do financovania verejnoprávnej televízie, ktorý mal byť naozaj výsledkom dlhého procesu. Malo to malo to byť postavené na konzultáciách s odborníkmi a, a nemalo to prísť tak, že niekto si vymyslel, vymyslel ako nejaký PR výkrik a jednoducho si povedal, že veď, veď to zruším, lebo v tomto vypetom čase plného konfliktov to bude vyzerať dobre pre našich voličov. Minulý týždeň stranický kolega Martiny Šimkovičovej Tomáš Taraba odôvodňoval zmenu pri RTVS aj tým, že by chceli médium viac priblížiť štandardom západných verejnoprávnych médií. Chce zmeniť štátu RTVS tak, aby bol v súlade s niektorými renomovanými verejnoprávnymi inštitúciami na západe, aj nám povedala ktorými. Potom všetkom, čo sme si tu povedali, Vyzerá to skutočne tak? Ja vlastne ani neviem, že na čom oni stavajú niektoré tieto vyjadrenia, pretože už ani porovnania tých verejnoprávnych inštitúcií mediálnych, ktoré poznám, tak ani len nenaznačujú tento trend. A ja som si vlastne pre, pre potreby tohto rozhovoru našla jeden prieskum. Je to, je to taký rýchly eurobarometer prieskum z minulého novembra. Pýtali sa vlastne obyvateľov zo všetkých krajín Európskej únie, že akým inštitúciám a médiám dôverujú najviac. A samozrejme pýtali sa aj na verejnoprávne televízie a televízne stanice. A tu môžeme vidieť, že priemer Európskej únie tej dôvery je 48%. Slovensko v tomto prieskume je tak na, na úrovni 46%, čo je ešte stále OK, sú, sú aj mierne nižšie. Ale v Maďarsku táto dôvera je len 25 čiže Maďarsko je úplne posledné. Dôvera obyvateľstva vo verejnoprávne médiá, čiže štátne a Polsko je 26. Čiže aj tento prieskum ukazuje, že v krajinách, kde úplne ovládli a naozaj zdeformovali do, do absolútna verejnoprávne fungovanie, čiže zmenili na štátnu televíziu, tak ten divák si to všimol. A, a toto je odpoveď presne na to, že, že v krajinách, kde tá verejnoprávna televízia funguje normálne, tak majú vysokú dôveryhodnosť. Vo Fínsku 71%, alebo v Belgicku majú pomerne vysokú dôveryhodnosť. A toto ukazuje aj to, že prečo vlastne je nebezpečné, ak Fico a, a Taraba a Šimkovičová a proste táto garnitúra naozaj sa nabúra do, tej, do, do verejnoprávnej televízie, lebo garantujem, že veľmi skoro aj Slovensko skončí presne na tých priečkách, kde, kde skončilo Maďarsko. V týchto dňoch bude Európsky parlament schvalovať tzv. Európsky akt o slobode médií a mnohé detaily nastavujú zrkadlo novému vládnemu návrhu o RTVS. Je tam aj viacero, um, viacero takých bodov práve o verejnoprávnych médiách. Vieme si povedať skrátke, že o čom ten akt je? Aj keď oficiálne to Európska komisia nehovorí, ale, ale vieme to od diplomatov a aj od, od odborníkov, ktorí spolupracovali na tomto akte, že ten akt pripravili ako odpoveď na vývoj v Maďarsku aj v Polsku. Čiže mnoho bodov toho aktu je vyslovene ako keby reakcia na negatívny vývoj v Maďarsku. Tento akt samozrejme hovorí o tom, že a začnem verejnoprávnou televíziou, že verejnoprávna televízia musí mať zabezpečené stabilné financovanie, ktoré má byť v úplne nezávislé od politickej vôle. A má byť schvalované na, na niekoľko rokov dopredu, aby nevytváralo finančnú neistotu pre inštitúciu. Generálny riaditeľ by mal byť len ťažko odvolateľný. Tam musia byť veľmi špecifické dôvody, to, že bol prichytený pri korupcii alebo pri, pri závažných pochybeniach. A, a samozrejme verejnoprávna televízia má byť oslobodená od, od politických vplyvov. Potom samozrejme tento akt hovorí aj o, o tom, že novinári majú právo chrániť svoje zdroje, že by sa nemali používať technológie na odpočúvanie novinárov. Tiež hovorí o tom, že štát by nemal používať reklamu, svoju štátnu reklamu na to, aby vyvíjal tlak nielen na verejnoprávnu televíziu, ale na mediálny trh čo vieme už na základe toho, čo sa deje aj okolo súkromnej televízie Markízy, že, že toto tiež Slovensko a slovenská vláda asi si nečítali ešte tento akt, ale už teraz dopredu sa naznačuje, že ho budú porušovať. Chcem polskú televíziu alebo nejaký vzor, ako je to v Rakúsku, ale verejnoprávnosť, kde pár riaditeľov má 7 až 9 tisíc plat, kde si robia čo chcú, externé relácie vyrábajú, každý sa tu tvári, ako je to super, neviem, čo tam robia. Ako bude tie... potom zabezpečená objektivita, si... ak by to bolo takto? Aby tam prosím neboli nás, politické tlaky, keď nás. tam budú politické nominácie? No, politické tlaky sú tam, aj keď je verejnoprávnosť, aj keď tam bol Boris Kolára. Mal. Tento akt tiež hovorí o, o transparentnosti médií a transparentnom vlastníctve. A nedá mi nespomenúť, že práve tie médiá, ktoré momentálne Fico povyšuje na úroveň štátnych médií, majú, my ani nevieme, kto sú vlastníci týchto niektorých konšpiračných médií. Čiže opäť, ako tieto konšpiračné médiá fungujú v protiklade s týmto aktom o, o slobode médií. Ale teda pointa je, že, že tento akt je, je signálom, že Európska únia si silne uvedomuje, že sloboda médií je. Veľmi úzko spojená s kvalitou a, a s, s zdravím a životaschopnosťou demokratických inštitúcií. Bude mať tento európsky akt nejaký dosah práve na to, čo sa deje na Slovensku v kontexte teda tých navrhovaných zmien smerom GRTVS? A ja som bola jeden z kritikov, ktorí sa ozývali, že, že bez dostatočných mechanizmov postihovania. Tento, tento akt môže, môže ostať bez zuby. Čiže momentálne ten, tomuto aktu naozaj chýbajú uh, také mechanizmy, ktoré by postihovali krajiny pre porušovanie niektorých týchto bodov. Ale myslím si, že práve preto, že Európskej komisii záleží na, na tomto akte, tak určite... Bude, sa bude ozývať, bude vydávať vyjadrenia a bude vyvíjať tlak na, na vlády, ktoré porušujú tento akt. Je pravda, že, že ten akt naozaj vyvolal búrlivú reakciu. A opäť ako, nebudem to do detajlov rozvádzať, ale poviem to, že v krajinách kde tie médiá už teraz fungujú dostatočne nezávisle a práve ten verejnoprávny sektor médií je silný, tak tam sa objavovali obavy, že či to nevnáša prílišnú reguláciu do takého mediálneho prostredia, ktoré funguje. Naopak, kolegovia z Maďarska sa sa práve preto ozývali, že mali pocit, že ten sankčný mechanizmus je neexistujúci. Takže myslím si, že že pre európsku Komisiu. toto bude ďalší z veľkých testov, že, že ako vážne vníma aj tento akt, alebo aj to, ten svoj záväzok, že, že chce naozaj prísnejšie postupovať pri, pri porušovaniach slobody médií, lebo viac menej aj tí, tí komisári únie. Aj, aj väčšina premiérov tých krajín, kde, kde slobodné médiá existujú, tak si uvedomujú, že to je veľmi úzko spojené aj s rozmachom konšpiračných médií a zraniteľnosťou obyvateľstva. Tento naozaj neakceptovateľný útok na RTVS po vzore Putina, po vzore Orbána nás opäť raz ešte viac približuje k Rusku a k Maďarsku a vzdialuje nás od našich západných partnerov v rámci demokracie. Toto, čo prináša vláda, je v naprostom rozpore nielen s princípom verejnoprávnych nezávislých médií, ale s hodou okolností aj s európskym zákonom, o ktorom sa v týchto, v týchto dňoch rozhoduje v Európskom parlamente. Môžeme očakávať od európskych štruktúr a inštitúcií nejakú odpoveď na tie zmeny, ktoré teraz vláda predstavila smerom k RTVS a Pýtam sa to najmä v kontexte toho, že v januári sme boli svetkom, že Európarlament prijal rezolúciu voči Slovensku, v ktorom europoslankyne a europoslanci vyjadrovali obavy nad krokmi vlády týkajúce sa novely trestného zákona a rušení špeciálnej prokuratúry. Je možné, že sa niečo takéto stane v kontexte verejnoprávneho média? Ja veľmi dúfam, že áno. Už, už pri prvých náznakoch sme videli, že medzinárodné novinárske organizácie sa ozvali, oni to veľmi ostro sledujú a, a už teraz som dostala viacero otázok a, a naozaj aj ja komunikujem s nimi. A Ako som hovorila v predchádzajúcej odpovedi, že aj zo strany novinárov, na Slovensku, že toto je testom, že, že ak, ak Európska únia po, pri každom stretnutí aj Európsky parlament nám hovorí, že áno záleží nám na tom, aby na Slovensku sa zachovala sloboda tlače, že, že akým spôsobom budú reagovať lebo myslím si, že už sme prekonali takéto štádium, kde stačilo, že nejakí diplomáti alebo za zatvorenými dverami sa povedalo, že, že sme znepokojení alebo slušne a veľmi diplomaticky sa vyjadrili nejaké obavy. Ako myslím si, že je čas, aby Európska únia sa aj v tomto smere postavila za svoje hodnoty a to rázne aj počuteľne. V 90. rokoch sme zažili boj o Markízu, keď sa ju snažil ovládnuť Marian Kočner, na jej podporu dokonca vystúpil ešte aj mladý Robert Fico, ktorý zdôrazňoval dôležitosť slobody médií. Čakajú nás podobné časy? Boj o verejnoprávne médium? Obávam sa, že ľudia nenaplnia ulice kvôli boju o, o verejnoprávne médium. Práve preto, že už dlhé roky mnohí chápu verejnoprávnu televíziu ako, ako hračku, vládnej moci. A naozaj to bol, to bol skôr um, vývoj, ktorý bol charakteristický, že veľmi málo vlád odolalo tomu, aby zasahovalo do vysielania verejnoprávnej televízie. Takže myslím si, že v hlavách mnohých ľudí je televízia už teraz odsúdená na, na akú, akési ovládnutie Robertom Ficom ale ja verím, že práve tí slušní a poctiví novinári, ktorí stále sú v tej inštitúcii, že, že to zase nevzdajú bez, bez nejakých aj, aj verejných prejavov vzdoru alebo vyjadrenia vlastného názoru. Lebo, lebo tie inštitúcie sú veľmi často o ľuďoch. Je to presne o tom, že, že kde, kde si ten novinár stanoví hranicu svojej integrity a ako ďaleko je, je ochotný zájsť a, a je to tak, že Robert Fico nemôže všetkých ani, ani Šimkovičova nemôže všetkých prepustiť z RTVS Toľko Šever, redaktorka denníka Sme, Beata Balogová V kontexte dnešnej témy vám odporúčam pozrieť si jednu zo starších relácií Večera s Havranom s názvom Prečo potrebujeme RTVS. Nájdete ju v archíve na stránke rtvs.sk. Na dnes je to všetko. Počúvali ste dobré ráno. Denný podcast denníka sme s Janou Maťkovou. A nezabudnite si pustiť náš nový podcast Rutina. Počujeme sa opäť zajtra.